alternatíva je jedálnička na 1500 kalórií. Takže vlastne tento jedálniček je zložený z 5 jedál a za mňa je úplne v pohode dodržateľný, hej. No takže prvé jedlo máme klasické ovsené vločky, vlastne na taký sladší spôsob, tam by som nemenil nič, to je za mňa úplne v pohode. K tomu vlastne potom máš ako vitamíny omega-3, multivitamín a D3, určite by som užil. Ako druhé jedlo 10 máš cottage cheese, 180 gramov, to máš vlastne klasickú, jeden ten cottage cheese, väčšinou máva 180 gramov a dvakrát rýžový chlebík. Akože keď nemáš napríklad rád rýžový chlebík, tak zvoliť môžeš alternatívu nejaké pečivko celozrné, ale primeranom množstve, čiže keď to bude napríklad kajzerka, tak iba polovicu. No, potom máš obed, tam máš kuracinu alebo morčacinu 150 gramov. Za mňa určite by som to striedal, aby som nejedol furt to isté. 150 gramov bielej ryže v varenom stave, čiže už 150 gramov uvarenej ryže. A vlastne akúkoľvek zeleninu od 100 do 150 gramov, hej, na tebe keď až 200, nič sa nestane, hej. Zelenina nemá veľa kalórií, takže je to v pohode. Ak by si náhodou nechcel, že ryžu, že nemáš rád ryžu, alebo čo si proste máš problém proti ryži, tak kľudne si môžeš dať proste varené zemiaky. Hej, vlastne namiesto 150 gramov ryže si dáš 200 gramov zemiakov, hej, napríklad. Potom máš olovrant, tam máš vlastne tuniak v rastlinnom oleji 185 gramov, to je vlastne bežná konzerva má 185 gramov a rýžový chlebík 2 kusy. Čiže taká istá, môžeš to takisto urobiť ako pri tej 10, že namiesto vlastne tých chlebíkov si dáš vlastne celozrné pečivko. Hej, dajme tomu polku tej celozrnej kajzerky. Večera, nízkotučný tvarok 180 gramov, ochutený proteín 10 gramov, čučoretky 30 gramov. Keď si dáš 50, nič sa nestane, hej. To tiež za mňa proste, keď napríklad by si nechcel dať do toho ten proteín, nevadí, hej, lebo však tvarok má v podstate bielkovín dosť samo sebe. Ale ako pre tú chuť trošku lepšiu, nejaký ochutený proteín, nič s tým nepokazíš proste. No a cca 1 hodinu po večeri užiť vlastne magnézium. On vlastne je lepšie strebateľný potom vlastne, keď to bude hodinu proste po tom jedle. A vlastne pred spaním. Čiže je to nastavené na 160 gramov bielkoviny, 128 gramov sacharidov, 54 gramov tukov, čiže celkovo má 1527 kalórií. Za mňa úplne v pohode, dodržateľné. Vyskúšaj, daj mi vedieť.